Takže mi dovolte, milí prítomní, aby som vás aj ja všetkých srdečne pozdravil a privítal na tomto mieste. Chcem vám poďakovať za to, že ste prijali naše pozvanie na náš nový seminár, ktorý sme nazvali slovami Cirkev na skale. Za niekoľko sekúnd vám vysvetlím, prečo sme to tak nazvali. A chcem vám popriať, aby ste cítili počas toho semináru tiež Božie vedenie. Skôr než otvorím tú prvú tému a budem rozprávať na tú dnešnú tému, ktorá je nadpísaná slovami, prečo Ježiš Kristus musel opustiť cirkev. Ešte predtým by som chcel zvýrazniť, že ten seminár sme pripravili pre pokročilých. To znamená, že očakávame, že niektoré základné poznatky z Písma svätého už budete mať. To znamená, že budete mať akési informácie o tom, že Boh existuje. To ešte neznamená, že začínajúci nemôže zostať, ale základné informácie o Pánu Bohu, o prvom príchode Ježiša Krista na našu zem, o druhom príchode Ježiša Krista na našu zem, o Božom zákone, niečo o veľkom spore. To sú tie základné informácie, ale určite neočakávame nejaké teologické poznatky. Ale aby sme mohli pristupovať k tej knihe, ktorú budeme študovať tak, že sme všetci veriaci ľudia. Veríme Božiu existenciu, veríme stvorenie. Dobrý večer. Dnešnú tému, teda, alebo ešte vôbec ten celý seminár sme nazvali slovami cirkev na skale. A vychádzame vlastne z tej skutočnosti, že v Biblii máme jeden príbeh. Ten príbeh opisuje, je to Matúšovo evanjelium, ten príbeh opisuje Ježiša Krista, ako pri večernej pobožnosti sa stretáva so svojimi učeníkmi a počas toho stretnutia položil takú otázku. Vy keď chodíte medzi ľuďmi, tak čo ľudia hovoria o mne, že kto som ja? To bola otázka Ježiša Krista. Čo ľudia vidia vo mne? A učeníci začali odpovedať na túto otázku. Niektorí povedali, že počuli sme, že o tebe hovoria, že ty si Eliáš. Alebo prorok Eliáš, alebo prorok Izaiáš. Alebo nejaký iný prorok, ako je Jeremiáš. Alebo dokonca aj to, že ty si Ján Krstiteľ, ktorý vstal z mŕtvych. Ľudia všeličo o tebe hovoria. A Ježiš Kristus vtedy sa obrátil na svojich učeníkov s otázkou, čo vy hovoríte o mne, že kto som ja? No a na túto otázku odpovedá apoštol Peter. Ja mám odvahu dodať, že odpovedá za všetkých. A apoštol Peter povedal, ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš ho pochválil a povedal, že si blahoslavený, Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj otec, ktorý je v nebesiach, on teraz cez teba prehovoril. A ja ti hovorím, že ty si Peter a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Takže na základe tohto rozhovoru cez celé kresťanské dejiny apoštola Petra veriaci ľudia považovali za ten základ, za skalu, mohutnú skalu,
a verili tomu, že cirkev bola postavená na apoštolovi Petrovi. Ale v skutočnosti podľa písma svätého je to inak, pretože tá skala je niekto iný. 1. Korintianom 3. kapitola 11. verš hovorí, lebo nikto nemôže položiť iný základ okrem toho, ktorý je už položený a je ním Ježiš Kristus. Takže tu je dilema. Niekto si myslí, že to je apoštol Peter a Biblia zase učí, že to je Ježiš Kristus. Cirkev na skale. My sme nazvali ten seminár, že cirkev na skale. Tak v úvode preto to chcem vysvetliť, aby sme nemali taký dojem, že budeme hovoriť o tom, že cirkev, tá správna cirkev stojí na Petrovi. Ale podľa Biblie cirkev stojí na Ježišovi Kristovi. Keby cirkev bola založená na apoštolovi Petrovi, tak by mala veľmi biedné základy. Pretože my o Petrovi z písma svätého vieme, aký Peter bol. Niekoľko momentov z jeho života chcem priblížiť hneď v úvode. Apoštol Peter, vtedy, keď Ježiša Krista chceli chytiť v Getsemanskej záhrade, prišli vojaci, vytiahol meč a začal šermovať a začal bojovať a začal brániť pravdu. Možno niekto si myslí, že bojoval za správnu vec. Ježiš Kristus hneď mu povedal, že nekoná správne. Nie je možné vyhlásiť ani za pravdu džihád, svetú vojnu. Nie je možné bojovať za pravdu a nie je možné ľudí presvedčiť násilím o láske Božej, o Kristovi, o spasení, o večnom živote. A keby cirkev bola postavená na Petrovi, tak potom cirkev by oprávnene využívala krížiacke výpravy. Tak oprávnene by bojovala za pravdu, za oslobodenie svätej krajiny. Ale cirkev nestojí na apoštolovi Petrovi, ale na Ježišovi Kristovi. Potom apoštol Peter, vieme ďalší príbeh z písma svätého, keď Ježiša vypočúvali, Peter prichádza tam tajne a sa zohrievá pri cudzom ohni. A neviem, či viete, podľa písma svätého, čo cudzí oheň znamená. Cudzí oheň je symbol. Apoštol Peter sa zohrievá pri cudzom ohni a cudzí oheň symbolizuje falošné učenie, bludné učenie, pohanské pravdy. A cirkev, ktorá je založená na apoštolovi Petrovi, sa zohrievá pri gréckej filozofii. Pretože apoštol Peter to tiež robil. Ale správna cirkev nemôže byť založená na apoštolovi Petrovi, ale na Ježišovi Kristovi. Potom, keď prišla nejaká žena a povedala Petrovi, aj ty si jeden z učeníkov Ježiša Krista, Peter popiera. Peter nie je schopný priznať pravdu. On o sebe si myslí, že je neomylný. Klame, zapiera Ježiša Krista. No keby cirkev stála na takých základoch, ako bol apoštol Petra, mohli by sme ešte aj ďalšie príklady zo života apoštola Petra citovať, tak by tá cirkev nemala nejaké pevné základy. Ale cirkev bola vybudovaná na skale. A tou skalou je Ježiš Kristus. V rámci toho nášho semináru vždy sa budeme sústreďovať na Ježiša Krista. On bude tým uholným kameňom. Ježiš Kristus bude v centre toho nášho štúdia. Dnes budeme hovoriť o Ježišovi Kristovi v tom slova zmysle, že prečo Ježiš Kristus, keď založil cirkev, opustil cirkev. Prečo hneď na začiatku odišiel? A prečo išiel do neba? A čo robí v nebi? A kedy sa vráti na našu zem? O týždeň budeme hovoriť o tom, ako žila cirkev na počiatku bez Ježiša Krista. Potom tretia téma bude zameraná na prekvapenie, ktoré sa odohráva v Jeruzaléme. Štvrtá téma bude zameraná, ako vyzerá
cirkev, skutočná cirkev podľa písma svätého. Ako by mala vyzerať cirkev? Piatá téma sa zameriava na jeden príbeh. Tretia kapitola Skutky apoštolov zaznamenáva jeden príbeh, že Peter a Ján išli do chrámu a tam sedel nejaký chromý človek a stal sa zázrak. A bol ten človek vyliečený. A budeme rozprávať o tom, že prečo dnes sa nedejú takéto zázraky. Prečo dnes nemôžeme takýmto spôsobom liečiť chorých ľudí. Potom šiestá téma bude zameraná na tému, aký je rozdiel medzi Židmi a kresťanmi. Študovať budeme vždy biblickú knihu Skutky apoštolov. A keď budete teda pravidelne navštevovať ten seminár, tak dostanete do daru knihu Skutky apoštolov, ktorú dnes nemám tu pred sebou, nemôžem vám ukázať, ale na budúce budeme sa snažiť priniesť, aby ste videli veľmi vzácnú knihu, ktorá opisuje tie začiatky cirkevných dejín. Teda dnešnú tému začíname čítaním knihy Skutky apoštolov. Bolo by dobré, keby ste mali so sebou aj vy písmo sväté, aby ste mohli sledovať to, čo čítame. Budeme najprv čítať prvých 5 veršov z knihy Skutky apoštolov, ale keďže otvárame Bibliu, Božie slovo, tak je dobré, aby sme prosili Pána Boha o vedenie. Takže vás prosím, aby ste sklonili svoje hlavy k úvodnej modlitbe. Všemohúci Bože a Otče, prichádzame k Tvojmu nebeskému trónu ďakovať za to, že môžeme v rámci toho nášho semináru študovať Skutky apoštolov, môžeme sa vrátiť do histórie, môžeme sledovať, ako cirkev začala rásť a chceme ťa prosiť o to, aby si nás, čitateľov písma svätého, inšpiroval, viedol, pomôž, aby sme porozumeli tým pravdám, ktoré budeme čítať a daj, aby sme cítili prítomnosť Ježiša Krista v našich srdciach. Prosíme ťa o to a ďakujeme ti za všetko. Amen. Takže nalistujeme prvú kapitolu knihy Skutky apoštolov a tých prvých 5 veršov vidíte aj na obrazovke. Dúfam, že teda z tej diaľky, kde sedíte, tiež budete môcť prečítať. A keby náhodou nie, tak možno pre budúcnosť by som vám chcel doporučiť, aby ste nosili so sebou písmo sväté a môžete sledovať v písme svätom priamo ten text. Najprv to prečítame a potom budeme analyzovať ten text. Milý Teofil. Prosím. Trochu za stranu. Není vidieť, presne tak. Preto je to dobré niekedy nosiť so sebou Bibliu. Nedá sa, lebo prístroj je hore tam, takže tam nemôžeme sa otočiť. Sa to nedá. Milý Teofil, v prvej knihe som rozprával o všetkom, čo Ježiš robil a učil od začiatku. Až do dňa, keď dal skrze Ducha Svätého príkazy apoštolom, ktorých si vyvolil a vzatý bol do neba. Po svojom umučení im poskytol mnoho dôkazov, že žije. Keď sa im 40 dní zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve. A keď s nimi stoloval, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzalému, ale aby očakávali Otcovo prislúbenie, o ktorom ste počuli odo mňa, že Ján krstil vodou, ale vy budete o niekoľko dní pokrstení Duchom Svätým.
To je prvých 5 veršov a urobíme takú malú analýzu a hneď tu na začiatku vás chcem upozorniť, že tento krátky text prináša nám niekoľko informácií. Tá prvá informácia je o autorovi. Kto napísal celú knihu Skutky apoštolov? A je tu aj informácia o tom, že komu tá kniha bola napísaná. Autorom tejto knihy bude Lukáš a adresát tej knihy je Teofil. Vieme to z Lukášovho evanjelia, že to bol Lukáš, pretože Lukášovo evanjelium sa začína tiež slovami. Tretí verš. Videlo sa dobrým aj mne, ktorý som od hora všetko dôkladne sledoval, napísať ti to za radom výborný Teofile. Takže aj Lukášovo evanjelium, aj Skutky apoštolov adresuje autor tomu istému adresátovi. Teofil bol priateľ Lukáša, mladší priateľ, ktorý nemohol byť očitým svedkom tých udalostí, ktoré sa odohrali okolo Ježiša Krista a ako sa začali tie cirkevné dejiny, ale Lukáš vlastne podáva akési svedectvo. Ako Lukášovo evanjelium, tak aj Skutky apoštolov majú misijný zámer. Tu zvýrazňujem ten misijný zámer, pretože my keď čítame Písmo sväté, tak tiež sledujeme misijný zámer. Lukášovo evanjelium chce sa dotknúť ľudských srdc. A Skutky apoštolov tiež preto čítame, aby sa to dotklo našich srdc. To je misijný zámer. Lukáš sleduje misijný zámer, pretože chce toho mladého Teofila osloviť. Chce ho priviesť ku Kristovi. Chce ho zachrániť pre večný život. Za druhé, máme tu informácie, že kniha bola napísaná preto, aby tie skutky apoštolov, ktoré na začiatku kresťanských dejín boli zrejmé, boli zachytené aj pre ďalšie generácie. Takže to je druhá informácia. Tretia informácia je, že Ježiš Kristus učeníkom prikázal, aby nikde neodchádzali, aby zostali v Jeruzaléme, aby čakali na niečo. Ďalej sa dozvieme, že Ježiš im dal dôkaz o tom, že vstal z mŕtvych, že žije, on sa s nimi rozprával a keď niekto osobne vidí niekoho tak už, a osobne prežije niečo, tak už oveľa ľahšie uverí a oveľa pevnejšie v tom svojom presvedčení stojí, keď niečo sám na vlastné oči vidím. Takže Ježiš dal dôkaz o tom, že vstal z mŕtvych. Za ďalšie sa dozvedáme z prvých 5 veršov hneď, že Ježiš im slúbil pomoc. Ježiš im povedal, že neopustím vás, nenechám vás bez pomoci, budete pokrstení Duchom Svätým. Dostanete moc zhora. To sú tie základné informácie. Ďalej čítame 6. až 11. verš. A zhromaždení sa ho pýtali: Pane, už v tomto čase obnovíš kráľovstvo Izraela? On im povedal: Vám neprislúcha poznať časy alebo chvíle, ktoré Otec určil svojou mocou. Ale keď zostúpi na vás Duch Svätý, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaléme i v celej Júdeji, aj v Samárii, až po samý kraj zeme. Keď to povedal, pred ich očami sa vzniesol oblak, im ho vzal spred očí, a kým uprene hľadeli k nebu, ako odchádza, zastali pri nich dvaja mužovia v bielom odeve a povedali: Muživoja galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý do neba, príde tak, ako ste ho videli do neba odchádzať. Znovu by som chcel urobiť ďalšiu analýzu a potom budeme študovať hlbšie. Učeníci sa pýtali v
tých ďalších veršoch je napísané, Pane, a kedy založíš svoje kráľovstvo? Veď ty si král, veď ty si Mesiáš, kedy založíš kráľovstvo v Izraelovi? A Ježiš Kristus im odpovedá, keď oni chceli vedieť čas, že to nie je vašou vecou vedieť, kedy to bude. A tu na malú chvíľu sa zastavíme a chcem zvýrazniť, že v každej dobe existuje akási pravda, ktorú by ľudia mali vedieť. Ale niekedy ľudia sú tak orientovaní, že by chceli vedieť to, čo není ich vecou. Aj niekedy, keď vidím, ako novinári zastavujú politikov teraz po voľbách a kladú im otázky, tak vždy idú dopredu a chudáci politici sa bránia a nevedia, čo im povedať. Veď to nie je vašou vecou, aby som vám teraz povedal, keď ešte dotyčná strana ani sama nevie, čo bude robiť. A už novinár chce vedieť. A tak to bolo aj v prípade tých prvých kresťanov, prvých učeníkov. Oni prišli k Ježišovi Kristovi a pýtali sa, Pane, kedy založíš svoje kráľovstvo? A Ježiš Kristus im odpovedal, že pre vás prítomná pravda, to, čo by ste vy mali vedieť, je, že príde Duch Svätý a bude vám pomáhať. A nie je vašou vecou sa zaoberať tým, že kedy to bude. Pretože toto nie je prítomná pravda pre vás. A tu chcem zvýrazniť, že v každej dobe, aj našej dobe, existuje prítomná pravda. Prítomná pravda vždy je o tom, čo veľmi rýchlo musíme ľuďom povedať. Keď čítame správu o potope, tak Noach zvestoval v tedajšej dobe prítomnú pravdu. On ľuďom rýchlo išiel povedať, že bude potopa. Ale skúste to pochopiť, keby sme dnes na námestiach hlásali posolstvo, ktoré Noach hlásal, že bude potopa. Ľudia by sa nám vysmiali. To není prítomná pravda. Ale pre Noacha to bola prítomná pravda. A takisto Jeremiáš v jeho dobe zvestoval to, že pôjde národ do babylonského zajatia. To bola prítomná pravda, ale dnes to nemôžeme zvestovať, že ideme do babylonského zajatia. Ján Krstiteľ zvestoval, že sekera je priložená na koreň stromov. Zvestoval, že Kristus je už medzi nami. Prvý príchod Ježiša Krista už je tu, pred dvermi. To bola pre neho prítomná pravda. V každej dobe bola prítomná pravda a tu zvýrazňujem, aj dnes je prítomná pravda. Dnes nemôžeme zvestovať to, že to nie je vašou vecou vedieť, kedy to bude. Keby sme dnes sa opierali o to, čo bolo pred 2000 rokmi povedané učeníkom, tak by sme nezvestovali prítomnú pravdu, pretože dnes máme prítomnú pravdu, ktorá hovorí o tom, že znamenia doby hovoria o tom, že koniec je blízko, koniec je na dosah ruky. To je dnes prítomná pravda. Aby ľudia sledovali udalosti, ktoré sa odohrávajú okolo nás, skúmali politickú situáciu, morálnu vec vo svete a zdravotníctvo, aby ľudia premýšľali a uvažovali nad tým, že kde vlastne tento svet a ľudstvo vôbec sa uberá. A toto je znamenie doby konca, aby sme vedeli. To je prítomná pravda, vedieť to, že časy sa krátia. Prítomná pravda ale pre učeníkov nebola znamenie doby zvestovať, ale prítomná pravda pre nich bola, že Duch Svätý príde a dostali zaslúbenie, že majú čakať na Kristov, teda čakať na Ducha Svätého a takisto dostali zaslúbenie, že Ježiš Kristus, ktorý bol od nich vzatý hore do neba, príde takisto, ako ho videli odchádzať. To bola vlastne pre nich pravda, aby čakali na druhý príchod Ježiša Krista. Tu zvýrazňujem, že táto pravda je prítomná pravda vždy, aj dnes. Kristus sa vráti na našu dobu.
Ešte niečo by som chcel zvýrazniť, čo nás prekvapuje z tohto príbehu. My vieme z Evanjelií, že Ježiš Kristus počas svojho pozemského života založil cirkev. A potom odrazu čítame správu o tom, že cirkev opustil. Učeníci po ukrižovaní Ježiša Krista boli tak troška rozladení, potrebovali pomoc. Ježiš Kristus síce 40 dní tu bolešte, pomáhal im, potešoval ich, ale potom po 40 dňoch, po ukrižovaní a po vzkriesení ich opustil. Otázka je, a to je veľmi dôležitá otázka, to by sme mali vedieť skôr, než chceme pochopiť skutky apoštolov, že prečo Ježiš Kristus odišiel, prečo opustil cirkev, na čo išiel do neba, a je dôležité zvýrazniť aj to, že kedy Kristus na zem sa vráti. Takže na túto otázku už skutky apoštolov nedajú odpoveď, preto musíme ísť do iných biblických kníh hľadať odpoveď na otázku, prečo Ježiš do neba odišiel. Jánovo evanjelium 14. kapitola zaznamenáva odpoveď na tú otázku, že prečo Ježiš odišiel. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Verte Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem prihotoviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Tu máme odpoveď na otázku, prečo Ježiš odišiel do neba. Tu je správa o tom, že on odišiel, aby pripravil miesto pre spasených ľudí. Keď počujem takú správu, že niekto pripravuje miesto, tak ma napadá otázka, že akým spôsobom on tam pripravuje miesto. Buduje tam nejaké príbytky, pracuje tam pri nejakej miešačke, nosí nejaké tehly, betonuje tam, alebo akým spôsobom Ježiš Kristus pripravuje miesto pre spasených ľudí. Bez pochopenia tohto diela Ježiša Krista nemôžeme pochopiť skutky apoštolov. Nemôžeme pochopiť cirkev. Nemôžeme pochopiť cirkevné dejiny. Keď takéto základné pravdy nepochopíme, že čo Ježiš Kristus v nebi robí. Preto na malú chvíľu vás chcem pozvať za Ježišom Kristom do nebeského kráľovstva a pozrieme sa na to, čo Ježiš Kristus v nebi robí. Tak sme čítali, že on pripravuje miesto pre nás. My premýšľame nad tým, čo to znamená. Biblia vysvetľuje. Keď otvoríte list Židom 9. kapitolu a 24. verš, tak tam je odpoveď, tam je správa o tom, že Kristus nevošiel do svätyne učinenej rukou proti obrazu to pravej, ale do samého neba ukázať sa teraz tvári Božej za nás. Takže tu je správa, biblická správa o tom, že kde Ježiš Kristus išiel. On a Otec nebeský sa stretli v nebeskom chráme a hovoria o nás, pripravujú miesto pre nás. Ich stretnutie je súdne stretnutie. Ich stretnutie je o tom, že kto môže a kto nemôže ísť do nebeského kráľovstva. A to je dôležitá otázka. Ježiš Kristus každého jedinca musí obhájiť. Apoštol Pavel píše 2. Korintianom 5. kapitola 10. verš, lebo my všetci sa musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou, aby si jeden každý odniesol to, čo na čo vykonal skrze telo, už či bolo dobré, či zlé. Ježiš Kristus meno každého človeka musí
prešetriť osobu každého človeka. A to, že v nebi prebieha súd, je to vážne biblické učenie. My z Písma svätého vieme, kto je prítomný na súde. Kniha Zjavenia Jána 4. kapitola zaznamenáva, že Ján, keď bol vychvátený do neba, videl súdne zasadnutie. Potom som videl, dvere boli otvorené na nebi a ten prvý hlas, ktorý som počul ako trúbu hovoriacu so mňou, vravel, vystup sem hore a ukážem ti, čo sa musí stať potom. A hneď som bol v duchu a trón stál na nebi a na tróne kto si sediaci. A ten, ktorý to sedel na tróne, bol na pohľad podobný kameňu jaspisu sardisu a dúha bola vôkol trónu na pohľad podobná smaragdu. A okolo trónu stálo 24 trónov a na trónoch som videl 24 starcov sediacich oblečených v bielých rúchach a na svojich hlavách mali zlaté koruny. Tieto texty hovoria o tom, že kto je prítomný, len preto som prečítal, na tom súde. Takže je tam na tróne kto si sediaci. To je Otec nebeský. Okrem Otca nebeského je tam aj 24 starcov. Čitateľ Písma svätého môže niekoľko sekúnd premýšľať na to otázko, že a kto sú tí starci, ktorí tam sedia na tom súde. To sú ľudia, ktorí boli vzkriesení pri smrti Ježiša Krista. Existuje o tom biblický záznam. Matúšovo evanjelium 27. kapitola 52. 53. verš hovorí, že keď Ježiš Kristus zomrel na kríži, vykrikol veľkým hlasom, dokonané je, a vypustil ducha, a vtedy sa hroby otvárali v cintorínoch a mnohé tela zosnulých svätých vstali. Teda nie bezbožní ľudia vstali, ale svätí, spravodliví ľudia vstali. Výjdu z hrobov, po jeho zmrtvých staní vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Takže vieme, že týchto vzkriesených ľudí Ježiš, keď odchádzal do neba, zobral so sebou. Efežanom 4. kapitola 8. verš to hovorí, dokonca to je citát, cituje starý zákon, preto hovorí prorok vystúpiac na výsosť a zajal zajatie a dal ľuďom dary. Toto je citát 68. žalmu. To znamená, že to bolo predpovedané, že sa to tak stane a pri vzkriesení Ježiša Krista a pri na nebe vstúpení Ježiša Krista tí ľudia odišli s Ježišom do neba. Oni tvoria porotu tých 24 starcov, ktorých Ján vidí, že sedia pri tróne. Okrem nich na súde sú aj iné bytosti. Čítam ďalej 6. verš. A pred trónom bolo čosi aké sklenené more, podobné kryštálu a prostred trónu a vôkol trónu štyri živé bytosti. Okrem 24 starcov, štyri živé bytosti, plné oči spredu i zozadu. A prvá živá bytosť bola podobná lvovi, druhá telaťu, tretia živá bytosť mala tvár ako človek, štvrtá živá bytosť bola podobná letiacemu orlovi. Štyri živé bytosti, jedna každá z nich mali po šiestich krídlach okolo a plné oči a nemajú odpočinku ani vo dne, ani v noci a hovoria svätý, svätý, svätý Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. To je vlastne príbeh, čo apoštol Ján zaznamenáva z toho, čo videl pri Božom tróne. Tie živé bytosti symbolizujú alebo reprezentujú obyvateľov vesmíru. Pretože podľa Písma svätého vesmír je obývaný. My nie sme jediná planéta vo vesmíre, kde existuje život. Aj veda pátrá po živote vo vesmíre, ale Biblia nepátrá po tom. Biblia to len zjavuje. Biblia rozpráva o tom, že obyvatelia vesmíru tiež sledujú udalosti toho súdneho
jednania. Za štvrté, na súde sú prítomní aj anjeli. Zjavenie Jána 5. kapitola 11. verš hovorí: videl som a počul hlas mnohých anjelov okolo trónu a okolo živých bytostí, okolo starcov, a ich počet bol myriády, myriád a tisíce tisícov. Ich počet je 100 miliónov. Na tom súde je prítomný aj Ježiš Kristus. Zjavenie Jána 5. kapitola 6. a 7. verš hovorí: a videl som a hľa prostred trónu a tých štyroch živých bytostí, prostred starcov stál baránok, ako zabitý, ktorý mal 7 rohov, 7 očí, ktorí sú 7 duchovia Boží poslaní na celú zem. A prišiel a vzal knihu z pravice toho, ktorý to sedel na tróne. Takže na základe toho vidíme, že Ježiš Kristus je tiež prítomný na tom súde, pretože baránok v Biblii symbolizuje Ježiša Krista. Ježiš Kristus otvára knihy, v knihách sú záznamy o nás a súd sa rozbieha. Meno každého človeka príde na rad. Tak sme čítali, že my všetci, aj vy, aj ja, všetci sa musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou, aby si jeden každý odniesol to, čo vykonal skrze telo, už či bolo dobré, alebo zlé. Toto je varovanie. Toto je také varovanie, ktoré nám pripomína, že my nesieme zodpovednosť za svoj život. Za svoje skutky, za svoje slová, za svoje myšlienky. A dokonca v Biblii je napísané, že nesieme zodpovednosť aj za to, čo sme neurobili. Pretože je taký text v Biblii, ktorý hovorí, že keď niekto vie dobré robiť a nerobí, má hriech. Nič som neurobil a má hriech. Takže my nesieme zodpovednosť za svoj život. Biblia to učí nie len na tom jednom mieste, nie len 2. Korintianom 5. kapitola 10. verš to hovorí, ale mnoho biblických textov, ja som ich nevypísal, ale existuje mnoho biblických textov. Keď na konci budete chcieť počuť nejaké ďalšie biblické texty, môžeme vyhľadať, ktoré hovoria o tom, že nesieme zodpovednosť za svoj život. Sám Ježiš Kristus povedal, že v súdny deň vydáme počet z každého slova prázdneho, ktoré sme vyriekli. Aj keď veľa rozprávame, aj keď klebetíme, aj keď strandujeme, niekedy si myslíme, že to sa dá. Dá sa, my môžeme rozprávať, ale nesieme zodpovednosť za všetko. Aké sú kritériá toho súdneho pojednávania, kde Ježiš Kristus a Otec sa stretli, aby sa rozhodli o tom, že kto bude spasený a kto nebude spasený. My sa pýtame, čo máme robiť, aby sme sa zachránili. To je aktuálna otázka. Kto z nás by to nechcel vedieť, čo mám robiť teda? Keď prídete k lekárovi a lekár zistí nejakú diagnózu a teraz prvýkrát počujete o tej chorobe, tak pozeráme na lekára a pýtame sa: pán doktora, čo mi radíte a čo mám robiť? Ako sa mám zachovať? A keď my sme hriešní ľudia a keď vieme, že budeme súdení, tak my sa pýtame, a čo máme robiť, aby sme sa zachránili. No a Biblia odpovedá na túto otázku, budem citovať niektoré biblické odpovede na túto otázku. Skutky apoštolov 16. kapitola 31. verš zaznamenáva jeden príbeh. Apoštol Pavel dostal túto otázku. Istý pán sa ho pýta, a čo mám robiť, aby som sa zachránil, aby som mohol večne žiť? To je otázka, ktorú možno aj vy ste už vyslovili niekedy, alebo keď ste nevyslovili, tak premýšľate nad tú otázkou. Každý rozumný človek premýšľa nad touto otázkou. Čo mám robiť, aby som sa zachránil? A tam je napísané, že apoštol Pavel sa postavil do pozoru, alebo takým mocným hlasom mu hovorí: uver pána Ježiša a budeš zachránený. Ty i tvoj dom. Takže my keď sa pýtame, že čo máme robiť, iná cesta spasenia neexistuje, len cez Ježiša Krista. Iným spôsobom nie je možné prekonať ťažkosti a problémy a smrť.
čo čaká na každého človeka. Pretože ak sme sa narodili, tak jedného dňa aj zomrieme. Ale Biblia nám prináša radostné posolstvo o večnom živote, že budeme znovu mladí, zdraví, šťastní a večne živí. A čo mám robiť, aby som mohol večne žiť? Tak Biblia hovorí, no uver Pána Ježiša. A budeš spasený, budeš zachránený. To je podmienka. Bez toho nie je spasenia. Ale v Biblii máme aj iný príbeh, aby to nebolo len také jednoduché, pretože čítame Bibliu pozorne a keď otvoríme Matúšovo evanjelium 19. kapitolu, tak tam je správa o tom, že istý mládenec prišiel k Ježišovi s tou otázkou: Pane, a povedz mi, čo mám robiť, aby som sa zachránil. A Ježiš mu odpovedá: no zachovaj zákon. Rešpektuj desatoro. A je to zaujímavé, že Ježiš Kristus nepovedal, že uver, ale hovorí, pretože pre neho tá prítomná pravda už bola iná. Pre toho vojaka, strážníka, ktorý sa stretol s Pavlom, pre neho prítomná pravda bola uver Pána Ježiša. Pretože tam sa začína cesta spasenia, keď človek uverí. Ale pre tohto mládenca už bola tá prítomná pravda iná. Pán Ježiš mu povedal, ak chceš vojsť do Božieho kráľovstva, rešpektuj Boží zákon. Zachovaj prikázania. A potom čítame ďalší príbeh, skutky apoštolov, 2. kapitola zaznamenáva, že apoštol Peter ukázal ľuďom zrkadlo, ukázal im ich hriechy. Povedal im, že čo zlé spravili. Ja som niekedy rád, že Pán Ježiš nechodí každý deň za mňou a neukazuje mi moje hriechy, čo som dnes urobil. Lebo to je nepríjemný zážitok, keď niekto príde za nami a povie, ty si rozbil okno, ty si urazil suseda, ty si tamto urobil, tamto si povedal. My neradi počúvame svoje hriechy. A apoštol Pavel, Peter, kázal na námestí v Jeruzaléme a povedal tým poslucháčom, že vy ste Ježiša Krista pribili na kríž, vy ste ho zabili. Toho Mesiáša, ktorého celý národ očakával, toho spasiteľa, Božieho syna ste zabili. A tam je napísané, že tí ľudia, poslucháči, volali Petrovi sa, obrátili sa na Petra a pýtali sa, Peter, povedz, čo máme robiť? Teraz, keď už sme hriešni a to sme pokazili. Tak Peter im hovorí, no čiňte pokánie. Ak chceme byť zachránení a spasení, a kto z nás by mal odvahu povedať, že nemá žiadne hriechy? Kto z nás by mal odvahu povedať, že ja môžem prísť na Boží súd a ja som taký čistý a bezriešný, bezpoškvrný a vrásky, že ani Ježiš Kristus na mňa nič zlé nenájde. My všetci sme hriešní. Všetci sme už niečo urobili. A preto, čo máme robiť, aby sme sa zachránili, tak je tu v Biblii správa o tom, že činiť pokánie. Čiň pokánie a sa zachrániš. Je to ťažké oľutovať svoje hriechy? Je to ťažké zmeniť svoje myslenie a vysloviť, je mi ľúto, že som to urobil, je mi ľúto, že som urazil, je mi ľúto, že som ukradol. Čiň pokánie. Za štvrté, apoštol Peter im povedal, potom sa dajte pokrstiť. Pokrstiť vodou. Krst je podmienka spasenia. Aj keď my môžeme prečítať z Písma svätého také správy, že niektorí ľudia budú aj bez krstu spasení. Pretože máme takého Lotra visiaceho na kríži, ktorý údajne nebol pokrstený. V nebi sa dozvieme, ako to bolo s ním. Ale ja tiež verím, že aj bez krstu je možné dosiahnuť spasenie. Ale ak človek naozaj činí pokánie, ak oľutuje svoje hriechy, tak apoštol Peter hovorí, dajte sa pokrstiť. Krst je verejné vyznanie svojej viery. Potom Peter hovorí tam v tých istých veršoch, preto nečítam tie texty, skutky 2. kapitola, a potom dostanete dar Svätého Ducha. A ešte ďalej, za šiesté,
potom prinesieš ovocie ducha. Galatianom 5. kapitola zaznamenáva, čo je to ovocie ducha. Tam je napísané, že je to radosť, láska, pokoj, zhovievavosť, milosť, dobrotivosť. Človek, ktorý činí pokánie, ktorý odozdá svoj život Ježišovi Kristovi, prináša ovocie, ovocie ducha. Radosť, šťastie, lásku. A potom posledná vec, ktorá v Biblii sa zaznamenáva, ešte je potrebné dávať pozor na svoj charakter. Matúšovo evanjelium 25. kapitola hovorí 32. verši, že keď Ježiš Kristus sa vráti druhýkrát na našu zem, tak rozdelí ovce od kozlov. To je obraz o charaktere, pretože ukazuje na to, že aký charakter ľudia majú. Je potrebné dávať pozor na charakter, pretože sebecky orientovaný človek, necharakterný človek, keby sa dostal do neba, keby sa prihlásil, že on verí, on bol pokrstený, ale sebecky orientovaný, jeho charakter sa nezmenil a on by sa dostal do neba s tým charakterom, tak by nebeské kráľovstvo sa premenilo na peklo. Keby týmto charakterom sa dostali ľudia. A preto Ježiš Kristus, keď príde, oddelí ovce od kozlov. Takže pozor na charakter. My sa pýtame, čo mám robiť, aby som bol zachránený, aby som obstál na súde. Ježiš Kristus na tom súde berie do úvahy našu vieru, náš vzťah k Božiemu zákonu, naše pokánie, krst, Ducha Svätého, ovocie ducha, naše skutky, aké sme prinášali a či sme trochu času venovali aj zmene nášho charakteru. Mnoho ľudí si myslí, mnoho veriacich ľudí si myslí, že stačí uveriť. Uver Ježiša Krista, o nič sa nestaraj. A budeš zachránený a budeš spasený. A bolo by to veľmi pekné a veľmi dobré, keby to stačilo len uveriť. Pretože keď čítame Písmo sväté, tak v Biblii máme takú správu, že mnoho ľudí príde v súdny deň ku Kristovi. Matúš 7. kapitola 21, 22, 23 zaznamenáva, že prídu k Ježišovi Kristovi a povedia, veď ja som veril, veď ja som robil misiu, ja som veľa dobrých veci urobil, pomáhal som druhým ľuďom. Ako je to možné, že ma nepoznáš? Ako je to možné, že nie som zapísaný do knihy života? A Ježiš im odpovedá, odídite odo mňa, činitelia neprávosti. Nikdy som vás nepoznal. Takže práve na základe týchto biblických príbehov my môžeme byť troška pozorní. Ja nikomu neberiem tú myšlienku, ak niekto si myslí, že stačí uveriť a tak sa tešiť na večný život, ja nikomu to neberiem. Ale Biblia hovorí, že je treba aj Boží zákon brať vážne, aj pokánie, aj krst, aj Ducha Svätého, aj ovocie ducha a treba dávať pozor aj na charakter. Keď Ježiš Kristus prejde cez súd, všetky tieto kritériá, potom, keď tí ľudia sú obhájení, tak sa dostane meno obhájeného človeka do knihy života. Samozrejme, že Ježiš Kristus preto tam obhajuje nás, pretože Ježiš Kristus chce nám darovať svoj charakter. Ježiš Kristus nám chce darovať svoje skutky, pripísať. Ježiš Kristus chce nám aj svoj krst. Ježiš Kristus nemusel činiť pokánie, lebo on nemal žiadne hriechy. Takže to musíme činiť my. To nemôže Ježiš Kristus nám pripísať. Ježiš Kristus zachoval zákona, Ježiš Kristus dôveroval a môže Ježiš nám pripísať
ale musí naša orientácia byť tiež na Ježiša Krista a z nás musí vyvierať tiež chcenie. Každý, kto obstojí na tom súde, dostane pečať. Tak je napísané v Biblii, čítujem 7. kapitolu Zjavenia Jána, 1., 2. a 3. verš. Potom som videl štyroch anielov, ktorí stáli na štyroch uhloch zeme a držali štyri vetry zeme, aby nevial vietor na zemi, ani na mori, ani na niektorý strom. A videl som iného aniela, ktorý vystupoval od východu slnka, ktorý mal pečať živého Boha a kričal veľkým hlasom na štyroch anielov, ktorým to bolo dané, aby škodili zemi a moru, a hovoril, neškodte zemi ani moru, ani stromom, dokiaľ nepopečatíme služobníkov nášho Boha na ich čelách. Na základe tohto textu veríme, že zapečatenie prebieha teraz. Dielo Ježiša Krista v nebi je obhajovať veriacich ľudí, aby sme mohli byť zapečatení. Bez obhajoby Ježiša Krista, bez jeho prostredníckej služby, pretože Ježiš Kristus nás tam zastupuje na tom nebeskom súde, lebo my fyzicky tam nie sme, by sme nemohli byť zapečatení. Ježiš Kristus v záujme nás odišiel do neba. On musí každého zapečatiť, aby mohol každého zachrániť. A pokiaľ zapečatenie prebieha, tak do tej doby anjeli držia stráž nad týmto svetom, aby nič zlé sa nemohlo stať. My niekedy sa pýtame, prečo ešte nevypukla atomová vojna? A niektorí ľudia zvyknú odpovedať, no preto, lebo títo ľudia, ktorých vidíte na obrázku, majú rozum. My môžeme ďakovať niekedy politikom, niekedy ľudia si myslia, že preto nevypukla ešte atomová vojna, ale to nie je pravda. Biblia hovorí, že anjeli strážia. Anjeli držia stráž nad týmto svetom. Až nebeský súd bude ukončený, anjeli prestanú strážiť. Pokiaľ súd prebieha, anjeli strážia. Potom bude vojna. Bude také súženie, aké nebolo ešte v dejinách ľudstva. To je napísané v Biblii na viacerých miestach. Minimálne trikrát je to napísané v Biblii. Matúš 24:21 citujem, kde sám Ježiš Kristus povedal, že pred jeho príchodom bude také veľké súženie, aké nebolo od počiatku sveta až doteraz. Ale už ani nikdy viacej už nebude súženie. Ukrajinská a izraelská vojna je veľmi vážna vojna. Denne počúvame, stovky zomierajú. Možno aj tisíce zomierajú za tie týždne, mesiace. Ako trvá tá vojna? Zomierajú. Nevinní ľudia zomierajú. Je to veľmi vážna vojna. Veľmoci sveta sa pripravujú do boja. Stále viac a viac zbraní vyrábajú a posielajú na bojisko. Politici Spojených štátov amerických, Veľkej Británie, Iránu, Libanonu, Sýrie sa pripravujú do boja. Saudská Arábia veľmi vážne uvažuje o tom, že vstúpi do boja. Až sa to rozbehne, tak členské štáty NATO tie stúpia do boja, pretože spolu s Veľkou Britániou a so Spojenými štátmi americkými sme aj my povinní stúpiť do boja. To počujete denne v správach, to vlastne sa ozýva vo vzduchu. Politici sa pripravujú do boja. A to je signál toho, že nebeský súd sa blíži k záveru. Pretože až nebeský súd bude ukončený, až prejdú posledné meno, až Ježiš Kristus ukončí svoju prostrednícku službu, tak anjeli prestanú držať stráž nad týmto svetom. Potom, nechcem povedať, že šialení politici, ale
nie celkom rozumní ľudia vtedy už potom vstúpia do boja. A potom bude vojna. Potom na zemi nastane peklo. A to nie je strašenie, ale je to biblická pravda, že pred príchodom Pána Ježiša na zemi bude vojna. Bude vraždenie a ničenie zeme. Bude také súženie, aké ešte nebolo v dejinách ľudstva. Dnes ešte máme plné obchody. V supermarketoch za haliere môžeme kupovať veci. Dnes ešte nie je súženie. My nevieme, čo je to súženie. Ale pred príchodom Pána Ježiša bude vraždenie, ničenie zeme, bude súdenie. To bude dielo satana cez zlých ľudí. A preto učeníci Ježiša Krista, keď dostali zaslúbenie, že on sa vráti, on príde, tak toto je radostné posolstvo nielen pre učeníkov, ale je to radostné posolstvo pre celý svet. Je to nádej pre všetkých. Oni verili, že Ježiš Kristus príde viditeľne, uvidí ho každé oko. Tak je napísané v Božom slove, že nebude žiadne tajné vychvátenie. Ako to niekedy kresťania si myslia, že to bude nejaké tajné, bude to viditeľné. Biblia zaznamenáva, že lebo sám Pán s veliteľským povelom a s hlasom archanjela s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtví v Kristu stanú najprv. Potom my živí, ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch, v ústretí Pánovi do povetria a takto budeme vždycky s Pánom. Učeníci počuli zaslúbenie, príde takisto, ako ste ho videli odísť. Tí 11 učeníci videli, 11 svedkov videli Ježiša Krista odchádzať. Videli, ako Ježiš sa zdvíha od zeme a odchádza. Pozerali na neho a anjeli im povedali, takisto príde. To je vlastne zaslúbenie, ako odišiel. Vtedy bude prvé vzkriesenie, vzkriesenie spravodlivých, potom bude premena živých a potom nastane spoločne vychvátenie. Druhý príchod Ježiša Krista ukončí tú hroznú situáciu, hroznú krízu. Ukončí tú hroznú krízu, do ktorej vlastne vstupujeme. My niekedy si myslíme, že ak prídu noví politici, ak nastúpi Fico, tak vyrieši ten problém. Alebo Biden, ak bude vymenený. Alebo keby Putin bol vymenený, tak potom by, alebo Zelenský, potom by tá situácia sa už vyriešila. Neverte tomu. Žiadna výmena politikov, žiadna výmena vlády nič nevyrieši. To bude stále horšie a horšie. Ale Ježiš Kristus svojím príchodom vyrieši. Preto druhý príchod Ježiša Krista je naša nádej. My preto už 2000 rokov ako kresťania sa modlíme v modlitbe Otče náš, príď Tvoje kráľovstvo. Jedného dňa táto modlitba bude vypočutá. Modlitba kresťanov, Jeho kráľovstvo príde. A Ježiš Kristus chce, aby sme sa my na Jeho príchod pripravili. Naša úloha je pripraviť sa na uvítanie Ježiša Krista. Lebo keď nás nájde Ježiš nepripravených, tak my zahynieme. Preto musíme všetko preto urobiť, aby sme sa pripravili. A na záver vás chcem poprosiť, aby ste niekoľko sekúnd premýšľali a uvažovali teraz sami nad sebou. Aby sme uvažovali sami nad sebou, či sme už pripravení na druhý príchod Ježiša Krista. Keby Ježiš Kristus prišiel dnes, našiel by nás pripravených. Alebo keby ten súdny proces prebiehal dnes nad našim menom a nad našim životom. Boli by sme zapísaní do knihy života? Boli by sme nájdení hodní? Dnes ešte čas milosti trvá. Dnes ešte môžeme na modlitbe aj my sa obrátiť na Pána Boha a prosiť, Pane Bože, zachráň nás. Keď prídeš vo svojom kráľovstve, povedal Lotor visiaci na kríži Ježišovi Kristovi, rozpomeň sa na mňa.
Aj my môžeme túto modlitbu dnes vysloviť. A na záver chcem vás poprosiť, aby ste spolu so mnou sklonili svoje hlavy k záverečnej modlitbe. Všemohúci Bože a Otče, my všetci, ktorí sme tu zhromaždení, veríme tomu, že Ty si založil cirkev pred 2000 rokmi. Veríme tomu, že Ty si poveril prvých kresťanov, aby čakali na Ducha Svätého. My veríme tomu, že Ty si poveril prvých kresťanov, aby aj misijne pracovali. Veríme tomu, že Ty si im zaslúbil, že sa vrátiš druhýkrát. A my chceme byť tiež medzi tými, ktorí sa pripravujú na druhý príchod Ježiša Krista a chceme byť pripravení. Pomôž nám, aby sme mohli uveriť, zachovať zákon, činiť pokánie. Pomôž, aby sme dokázali urobiť také rozhodnutie a sa dali pokrstiť. Pomôž nám, Pane, aby sme boli pokrstení aj Duchom Svätým. Pomôž nám, Pane, aby sme pracovali aj na tých svojich skutkoch, životoch a aby sme pracovali aj na svojom charaktere, aby sme boli iní ľudia. Prosíme, požehnaj každému jednému z nás. V mene Ježiša. Amen. Amen.